Čaute všetci poslucháči Izlav z rádia, moje meno je Soňa Kolcunová a som veľmi rada, že dnes mám na linke Mišku Pavleovú, veľmi čerstvú absolútnu majsterku Európy vo fitness žien. Miška, ahoj. Ahojte. Miška, ty si sa vrátila na pódia po pauze v roku 2016 a v roku 2017 si vyhrávala takmer všetko, čo sa dalo. Aké máš spomienky na sezónu 2017? No, takže keďže som vlastne, keď na každej súťaži, čo som bola, som zobrala zlatú medailu, tak úplne neskutočné, akože nečakala som to absolútne, keďže v 2016 som bola len asi na dvoch súťažiach, a to bol Mozulány Cup a Dubnica, veľká cena Dubnica sa mi zdá. A vlastne to bola moja prvá súťažná sezóna, takže bolo to pre mňa veľmi prekvapivé, že som vôbec išla na Európu a už potom ten zbytok mojej súťažnej sezóny, či už jarné alebo jesenné, bolo akože obrovským prekvapením, ale určite v dobrom. Ty si potom v roku 2018 teda obhajovala titul majsterky Európy, aj absolútnej majsterky Európy, ak sa nemýlim, teda z roku 2017. Áno, v roku 2017 som bola vlastne absolútnou majsterkou Európy juniorek aj žien a v 2018 som skončila v ženách na druhom mieste. Ako teda hodnotíš rok 2018? Bolo to pre teba možno také sklamanie po tom roku 2017? Tak všetci ma upozorňovali na to, že najťažšie je obhájiť titul, že to nie je úplne jednoduché. A ja som išla teda určite s tým, že idem na to, ale žiaľ sa mi to nepodarilo v roku 2018, ale bola som s formou veľmi spokojná, len zaostávala mi pozing, takže to bol taká vec, ktorú som vedela, že musím dobehnúť. A v 2018 vlastne jeseň bola taká, že som bola mierne motivovaná, nebolo to úplne také, ak by malo byť, takže tam som veľmi rada, jak to dopadlo, tak to dopadlo. V tomto roku sme ťa videli na pódiu majstrovstiev Slovenska medzi ženami aj medzi juniorkami. Ako sa ti súťažilo na Slovensku? Na Slovensku sa mi akože za každým súťaží dobre. V Hnušti to bolo troška horšie s pódium, ale to všetci vieme, že bolo troška menšie, ale tak jasne dalo sa. Akože bolo to parádne ako každý rok a v podstate som uspela. Nominovala som sa, takže všetka. Ako hovoríš, nominovala si sa teda na majstrovstvá Európy, ako hodnotíš celý šampionát tak v celku? To, čo si zažila vlastne ešte len nedávno, je to také čerstvé. Takže som to zaznamená je tak každoročne takým najlepším výletom, by som povedala, čo sa týka aj výpravy, ide nás veľa, veľmi veľa a sú to proste skvelí ľudia, tá atmosféra tam sa nedá opísať, ja si myslím, že to je jeden z najväčších šampionátov a celé, jak to je organizované, jak to prebieha, tie priestory, miesto, proste Španielsko, ja milujem Španielsko, je to asi moja najobľúbenejšia destinácia, čo sa týka súťaži zatiaľ, čo sme boli, čo som absolvovala a proste pre mňa sú to najkrajšie zážitky, čo sa týka Európy. Najprv si súťažila v juniorskej kategórii, tam si získala striebro a treba podotknúť, že teda ťa porazila Slovenka a teda Slovensko ukázalo, že patrí medzi špičku. Ako hodnotíš svoje vystúpenie v tejto kategórii? Tak v juniorskej kategórii sa mi v semifinále darilo lepšie ako vo finále a to aj bolo teda vidno na tých bodoch, keďže po semifinále som bola na prvej priečke a v finále som sa posunula na druhú, keďže som troška pokazila zostavu, čo ma veľmi mrzelo a vedela som, že už to teda asi nebude prvé miesto, lebo bola som si vedomá chyby v zostave, ale vedela som, že postavu proste som tam nemala čo pokaziť, bola som dobre pripravená, takže bolo mi ľúto tej chyby, ale tak asi to tak malo byť. Ďalší deň si súťažila v ženskej kategórii, tam sa ti podarilo vyhrať a teda tak obrok obhájiť ten titul majsterky Európy a absolútnej majsterky Európy. Ako sa ti páčila táto súťaž, táto kategória? Tak bolo to veľmi náročné, keďže sme súťažili v kategórii žien, kde ich bolo 11, dokonca 14. A bolo vlastne s cieľom sa dostať do finále. A akože verila som, ale nebola som si úplne istá, že to vyjde, lebo nevedela som, čo tam čakajú tých superiek, nevidela som ich, ani ich zostavy, ani postavy, nič. A potom už keď som vedela teda, že som vo finále, tak si hovorím, ideme zabojovať o medailu. A akože prvé miesto, ak sa mám to fakt priznať, tak som absolútne nečakala. A neskutočne ma to potešilo, aj keď to bolo úplne, že LTT, keď sme mali rovnakú bodov aj s druhou.
Aj ty si tak prekvapene trošku teraz zareagovala na počet dievčat v kategórii. Úprimne prekvapilo to aj mňa, keď som pozerala teda na tie výsledkové listiny. Ako hodnotíš konkurenciu na tomto šampionáte? Dievčatá, čo sa týka ženskej kategórie, už tie postavy majú troška nadúpanejšie, ale zostavy väčšinou zaostávajú a myslím si, že v zostavách Slovenky, Maďarky a ešte Rusky po prípade mávajú celkom silné zostavy a mala som v kategórii 3 Rusky, takže nevedela som, čo od toho čakať, lebo Rusky väčšinou bývajú silné aj v postave. Ale každopádne sa mi už podarilo teda poraziť, čo som bola veľmi rada. A po semifinále som bola druhá, čo som videla, to ma akože veľmi namotivovalo, že mám teda na to, že som v popredných priečkach, že idem zabojovať o zlato a podarilo sa teda nakoniec. Ty si začala teraz, pokiaľ sa nemýlim, spolupracovať v rámci postavy aj s Alexandrom Hlobikom? Áno, spolupracujeme spolu. Takže ako vznikla táto spolupráca a ako sa ti s ním pracuje? Tak vzniklo to tak, že sme rozmýšľali o prestupe do pro elitka, ale nakoniec sme si povedali aj s maminou po diskusii, že ešte mám čas, že som mladá, ešte nemám ani dokončenú strednú školu, že nebudeme to ponáhľať, lebo keby mám ísť do pro, už sa chcem tomu venovať naozaj na 100% a nech sa ma niečo brzdilo alebo mala som niečo také v úzadi, čo vlastne by som tam furt mala, že aha, že ešte musím dobiehať teraz školu, ako napríklad teraz po jarnej sezóne budem musieť. A vlastne tak sme zamietli prestup do Elite Pro a neskôr, neviem či pár týždňov alebo dní, sa pridal na East Labs, že ponúkajú aj spoluprácu pre amatérov, tak má mamina hneď, že je super, že mohlo by to byť fajn vyskúšať si spolupracovať s niekým takým aj mimo pro scény. Tak ja, že jasne, že prečo nie, že paráda. A spolupracujem sa, myslím, teda veľmi dobre, bavia ma strašne tréning, ja som opäť taká namotivovaná, je to pre mňa niečo nové, iné a strašne ma to baví. Neprestupuješ teda do Elite Pro, ale čo tvoje ďalšie plány? Teda viem o tebe, že sa pripravuješ na ďalšie súťaže, kde budeš súťažiť, kde ťa uvidíme? No tak teraz najbližšiu súťaž ešte plánujeme Diamond Cup v Budapešti, čo je vlastne nasledujúci víkend. A potom ma čaká teda dobiehanie školy a na jesenú sezónu sa tiež pripravujem. Tam máme v pláne zatiaľ Arnold Classic v Barcelóne a potom určite nejaké slovenské súťaže nominačné. A potom by som to najradšej išla na majstrovstvá sveta či juniorov, tak aj žien. Rozumiem. Ako je to teda s tým Elite Pro? Kedy asi môžeme očakovať? Alebo je to ešte taká hudba budúcnosti, že ešte zatiaľ nejaké konkrétne vyjadrenie nemáme čakať? No ja sa tak vyjadrujem, keď sa ma niekto toto spýta, asi tak, že zatiaľ tento rok určite nie, keďže majstrovstvá sveta sú na Slovensku, čo by som nerada teda premeškala, bolo by to veľmi ľúto. Na jarnú sezónu neplánujem súťažiť, keďže ma čakajú maturity. A na jesennú sezónu som premýšľala o prestupe do Elite Pro, ale s tým, že všetko sa vlastne uvidí, ako bude so školou, ako s vysokou školou a hlavne ako dopadnú majstrovstvá sveta, aj podľa toho sa to bude odvíjať, takže vlastne máme to otvorené, šaňa ma do ničoho netlačí a každopádne táto téma je na dennom poriadku a veľmi ja tým rozmýšľam, lebo je to veľký krok vpred pre mňa, ale povedala som, že dokým nebudem mať absolútnu majsterku sveta žien, tak neodchádzam za amatérov. Rozumiem. Tak my ti budeme teda veľmi držať prsty a tešíme sa teda, či už na tvoje vystúpenie v Budapešti, alebo potom. Teda verím, že sa vidíme na slovenských súťažiach a budeme teda ostro sledovať tvoje vystúpenia aj ďalej a veríme, že sa ti ten prestup do Elite Pro podarí a aj všetky tvoje sny sa ti splnia. Ďakujem krásne. Thank you.